Máte, mám pre teba letenku do Otavy a falošný pás na meno Bruin. Akcia dnes večer o polnoci. Môžeme. Takže, milý môj Maťko, dúfam, že budeš ku mne veľmi dobrý, milý, úprimný, budeš ma veľmi ľúbiť, budeš verný, hlavne verný, láskavý, srdečný a všetko ostatné príde už samé. Ľúbim ťa. Kaš na to robu. Fakt, nie. Ja to nepoviem, ja neviem, čo mám vraviť. Neviem, fakt, nie tož ma. Mirka, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Martin, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tak a teraz si môžete dať svoj prvý manželský bosk. Počkaj, snúbenecku, Maťo! No tak narobíš nám chute, potom čo prírodu neoklameš. Dobre, to sa postav, tak? Milí mladomanželia, prajme vám veľa zdravia, šťastia. Na spoločnej ceste života by som vám chcel popriať všetko, len to najlepšie. Aby boli spolu šťastní, spokojní a mali ten život taký zábavný, ako sa dneska zabávame. Ja by som chcel odkázať mladým ľuďom, mladomanželom hlavne to, aby tú atmosféru, ktorú som mal ja dnes v kostole, keď bol sobáš, aby v duchu tej atmosféry žili celý svoj dlhý život. Tú lásku, o ktorom hovoril ten kňaz, aby si tú lásku v sebe nechávali, aby ju len proste rozvíjali. Tak ja už nemám čo dodať. Buďte spolu šťastní celý život. Buďte šťastní teda. Okay. A ľúbime vás, to vám chcem odkázať tak stručne a jasne, nakoniec po tej mojej, ľúbime vás. Keď vydržia toľko spolu ako ja s jeho mamou, tak im kúpim lietadlo. No. Mojim nohám celé nebo, hoď proti zvyšok